Cez víkend, ale aj počas dnešného pracovného dňa sme pre vás mapovali prehľad toho najdôležitejšieho v regióne. Začali sa pondelkové správy z raja. Vítajte pri ich sledovaní. Dnes uvidíte, čo bude s chátrajúcou lávkou medzi Kysuckým Novým Mestom a Budatínskou Lehotou. Ukážeme vám, prečo od budúceho týždňa nebudete môcť navštíviť múzeum Martina Benku a pozrieme sa aj do Žilinskej korytnačky, v ktorej sa zišla hokejbalová elita. Lávka prepájajúca Kysucké Nové Mesto a Budatínsku Lehotu má už 25 rokov. Za ten čas poslúžila tisíckam obyvateľov. Jej stav v súčasnosti si ale vyžaduje rekonštrukciu. Tá by mohla prebehnúť už v najbližšom čase. Lávka pre peších prepájajúca Kysucké Nové Mesto s Budatínskou Lehotou je dennodenne vyťažená. Postavili ju pred 25 rokmi. Na radnici sa rozhodli pre jej rekonštrukciu. Mesto dalo minulý rok v lete vypracovať stavebno-technický posudok danej lávky a vyšli nám z toho nejaké závery. Určili časti, ktoré sú v dobrom stave, čiastočne poškodenom stave a ktoré treba čo najskoršej dobe vymeniť, respektíve opraviť. S obnovou by mali začať v tomto roku. Hneď z jary by mali osadiť nové dubové dosky. Meniť budú oceľové závesy, natierať a ošetrovať časti odporúčené technickou správou. Investícia by nemala prekročiť 10 000 eur. S poslancami sme už na túto tému rozprávali. Predpokladáme, že to schváli stavebná komisia. Na marcovom zasadnutí schválime rozpočet a dúfam, že na jar sa do toho pustíme. Prechod ponad rieku využívajú nielen obyvatelia mestskej časti, ale tiež záhradkári a turisti. Na lávku nedajú dopustiť. Tá rekonstrukcia je potrebná, lebo tie dosky sa tam už sem tam často aj kazia. No využívaná je hodne a to som ostala prekvapená z toho, že ide do rekonštrukcie. To už malo byť dávno spravené. Na oboch stranách lávky je umiestnené upozornenie, ktoré v prípade nepriaznivého počasia neodporúča vstupovať na ňu viac ako jednej osobe. Výnimkou nie sú ani prejazdy na motorkách, ktoré drevenému podložiu neprospievajú. Počas rekonštrukcie bude prechod cez lávku obmedzený, prípadne na niekoľko dní sa uzavrie. Pre televíziu Raj Anna Mazreku. Žilinská mestská polícia má nového náčelníka, ktorý plánuje zmeny. Zisťovali sme, aké. Na poslednom mestskom zastupiteľstve v Žiline poslanci jednohlasne schválili meno nového náčelníka mestskej polície. Na návrh primátora sa ním stal 51-ročný Peter Mišejka, ktorý pôsobil ako zástupca predchádzajúceho náčelníka. V mestskej polícii v Žiline pracuje už 27 rokov. Som pripravený na spoluprácu aj s poslancami, s verejnosťou a je to nová výzva do ďalšej spolupráce. Som presvedčený, že pán Mišejka je dobrou voľbou pre mesto Žilina. Nový náčelník plánuje prvé kroky už od začiatku nástupu do funkcie. V súčasnosti chcem nastaviť nejaký vnútorný chod mestskej polície jednotlivých oddelení, zadefinovať si aj tie problémy, čo máme vo vnútri oddelení organizácie. By som chcel zefektívniť chod oddelenia prevencie, lebo tam takisto cítim nejaké nedostatky. Jeho prioritou bude bezpečnosť v meste. Tá priorita, ktorá bude kladená, tak bude na verejný poriadok, na bezpečnosť v uliciach mesta, na verejnosti a aj v nočných hodinách, z piatka na soboty, zo soboty na nedeľu, lebo tam vidím nedostatky. Aby sa mu podarilo plán naplniť, od mesta bude žiadať navýšenie ročného rozpočtu na mestskú políciu. V súčasnosti má mestská polícia 2 milióny, ale tento rozpočet je už nedostatočný, pretože s takýmto rozpočtom ideme tretí rok a nezohľadňujú reálny stav. V minulom roku sa zvyšovala minimálna mzda, zvyšovali sa príplatky za sviatky, za zmennosť. To znamená, že ten stav naozaj finančný potrebujeme navýšiť aj z dôvodu toho, že chceme 10 nových policajtov prijať do zamestnania. A na to by sme prijali v dnešnej situácii, kde je nezamestnanosť veľmi nízka, kde o tieto profesie nie je záujem, tak musíme zlepšiť celý motivačný systém mestskej polície, ktorý momentálne nie je nastavený dobre. Pre televíziu Raj, Zuzana Gadušová. Z Trenčianskeho múzea malo podľa odbornej revízie zmiznúť 248 kusov historických zbraní. V múzeu chýba 84 pušiek, 13 samopalov, 14 revolverov, guľomet, sečné zbrane, ale aj 58 šablí. Zbrane boli vyrábané od stredoveku až po 20. storočie. Celková škoda sa môže pohybovať aj vo výške viac než 100 000 eur. Múzeum už podalo trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. Samotný lup mohol podľa zástupcov múzea vážiť aj viac ako 3/4 tony.
Budova, v ktorej žil významný umelec Martin Benka a ktorá sa po jeho smrti stala múzeum, sa po rokoch čakania dočkala rekonštrukcie. Preto, ak ste mali v pláne múzeum navštíviť, máte čas už len do konca tohto pracovného týždňa. Kvôli obnove bude zatvorené minimálne do konca roka. V dome, kde Martin Benka prežil posledných 12 rokov života, otvorili múzeum v roku 1972, rok po umelcovej smrti. Za celú 46-ročnú históriu svojej existencie neprešlo múzeum rekonštrukciou ani žiadnymi čiastkovými úpravami, čo sa odrazilo aj na jeho stave. V havarijnom stave sa nachádzajú všetky vnútorné rozvody, elektroinštalácia a podobne. Veľmi problematické je zastrešenie objektu a hlavne tá časť nad galériou, kde je sklo. Tadiaľ nám už zateká. Obnoviť potrebujú aj priestory depozitára. Z finančnej dotácie od Ministerstva kultúry sa preto dočká komplexnej rekonštrukcie, celý objekt múzea aj priľahlý areál. Vizuálna podoba sa meniť nebude. Múzeum si zachová pôvodnú podobu, ako si to Martin Benka želal. Od 15. februára Múzeum Martina Benku pre verejnosť uzatvárame. Potrebujeme zhruba také 2 mesiace na vysťahovanie všetkých zbierkových predmetov aj ostatného majetku. Predpokladáme, že minimálne do konca tohto roku bude objekt zatvorený. Martin Benka uvažoval nad zriadením múzea ešte keď žil. Pred svojou smrťou daroval podstatnú časť svojej tvorby cez 5000 výtvarných diel Československému štátu a v závete mu zanechal aj všetko ostatné, vrátane domu, kde žil a tvoril. Pod tou podmienkou, že štát tu zriadi a bude sa vlastne po jeho smrti starať o tento priestor, ktorý bude v takej podobe, ako keď tu on žil a bude prístupný pre verejnosť, teda bude slúžiť ako múzeum. Pre televíziu Ráj, Zuzana Marčeková. Nezabudneme, pokračujeme. Pod takýmto heslom sa chcú organizátori pôvodných protestov Za slušné Slovensko vrátiť do ulíc. Na štvrtok 21. februára si pripravili ďalšie pochody. Termín je zvolený ako spomienka na tragickú udalosť, pri ktorej zomreli investigatívny novinár Ján Kuciak a jeho snúbenica Martina Kušnírová. Protesty sa uskutočnia naraz v niekoľkých miestach Slovenska. Medzi nimi bude napríklad aj Žilina, Považská Bystrica, Námestovo, Liptovský Mikuláš, ale aj mnohé ďalšie. Slovenskí majstri, favoriti na titul, ale aj výber Slovenska do 23 rokov. Na hokejbalovom turnaji Winter Challenge sa zišla domáca elita, aby si skrátila zimnú prípravu. Do začiatku jarnej časti extraligy zostávajú už len necelé 2 týždne. Pozvané týmy tak privítali turnaj značením. Plastový povrch aj dlhší čas bez súťažného zápasu niektorých zaskočil. Bolo vidieť tie prvé zápasy, že trošku tá loptička ich neposlúchala, odskakovalo im, kým sa aj zorientovali. Je to dobrý povrch, lebo to je rýchlejšie. Nebolí to, keď spadneš. Treba si na to len zvyknúť. Je to veľké ihrisko, aj nás málo, ale povrch je podľa mňa super. Keby to bolo takto všade, takýto povrch, tak tá liga je podľa mňa rýchlejšia a kvalitnejšia. Malo by to väčšiu úroveň. Okrem prípravy to bola aj šanca vidieť pokope niekoľkých aspirantov na najcennejší dres, veď Slováci tento rok na domácej pôde obhajujú titul majstrov sveta. Sú to niektorí reprezentanti, ktorí budú na budúci týždeň v Plzni reprezentovať Slovensko na turnaji troch krajín, Švajčiarska, Česká a Slovenska, takže majú šancu sa rozohrať. Je tu asistent trénera reprezentácie s týmom Pruského, čiže má si možnosť pozrieť ich ďalších hráčov, ako sa vyvíjajú. Takže má to také ucelenú koncepciu vlastne rozvoja prípravy s cieľom vlastne čo najlepšie pripraviť ten slovenský výber na majstrovstvá sveta v Košiciach, ktorý bude v júni v tomto roku. Podstatnejšie než výhra bolo utúženie kolektívu a dobrá zábava. Padlo to vod samozrejme, keďže začíname o 2 týždne a nejaké, neviem či vedenie vybavovalo nejaké prípravné zápasy, ale toto je úplne super. Či už aj pre ostatné kluby, aj pre nás. Môžeme sa oťukať, zase sa spoznať s loptičkou po zime. A taktiež aj máme nejakých nových hráčov, takže je to fajn sa zohrať. Prvý ročník turnaja Winter Challenge napokon ovládli hokejbalisti z Považskej Bystrice. Pre televíziu Raj, Ján Janočko. Hokejista Marcel Dlugoš si ako žilinský odchovanec hľadá miesto v A týme Vlkov. Po absolvovaní svetového šampionátu do 20 rokov nemá u trénera Škorvánka nič isté. Ešte len 18-ročný hokejista si vyskúšal juniorský svetový šampionát proti veľkým menám. Dlugoša však mrzí, že so Slovákmi skončí už vo štvrťfinále.
od nás sa čakalo určite viacej, pretože tam bolo viacero individuálit, ktoré vlastne mali viac pomôcť. Chceli sme sa dostať cez to štvrťfinále, ale už keď sme prehrávali 14 Rusmi, tak už sme vedeli, že už sa to nejak tak dotiahnuť moc nedá. Neslávny koniec s Ruskom a konečné 8. miesto podľa neho odzrkadľujú aktuálny stav nášho hokeja. Tak tie hokejové veľmoci ako sú Švédsko, Amerika a Kanada si myslím, že boli lepší v koncovke a v tej priamočarosti. A v tej zohratosti myslím si, že kebyže spolu hráme dlhšie, akože tá partia, čo by mala ísť na tie majstrovstvá, aspoň väčšina hráčov, čo tam mala ísť, tak si myslím, že by to dopadlo určite lepšie. Celý šampionát poznačil incident medzi trénerom a hokejistami. Na kouča Bokroša sa zniesla vlna kritiky a obvinenia z podplácania či neprofesionality. Ja na pána trénera Bokroša nemôžem podať ani slovo, pretože z Kanady, keď som prišiel, tak ma zobral do toho projektu. A ako mladého hráča ma zobral na majstrovstva s rok staršími chalami, takže ja na pána trénera Bokroša nemôžem absolútne nič povedať. Po šampionáte, na ktorom strelil 2 góly, nemá miesto u mužov isté. My samozrejme, že budeme ho využívať aj v juniorke, aj v Ačku. A je to na ňom, ako bude preukazovať výkonnosť. Tú šancu dostane aj tú trpezlivosť. Je to mladý hráč a je ešte pred ním ďaleká cesta. Tak určite chcem aj pomôcť tej juniorke, pretože myslím, že je predposledná alebo predposledná. S tými chalami som vyrastal, tak určite ich nechcem nechať v štichu. A hoci ruský národný tým vyradil Slovákov z majstrovstiev, Lugoš by si rád vyskúšal tamojšiu najvyššiu súťaž. Taký môj osobný cieľ je hrať KHL-ku. Pre televíziu Raj, Jan Janočko. Slovenskí kolkári vybojovali na víkendovom svetovom pohári v Českom Přerove 3 bronzové medaily. V kategórii mužov sa to podarilo Erikovi Kunovi, medzi juniormi Nikole Mazúchovej a Marekovi Štefančíkovi. K medailovým úspechom tomuto triu srdečne blahoželáme. Pozrime sa na počasie. Útorok by mal byť oblačný až zamračený. V priebehu celého dňa sa môžu vyskytnúť snehové zrážky. Najvyššia denná teplota 2 stupne Celzia. Správy z Raja sú na konci. Dnes vás ešte pozývame do nášho kina. O 20. ponúkame klasiku s názvom Deň slnovratu z roku 1973, ako inak bez reklám. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás opäť zajtra. Dovtedy, dovidenia.